Zápasisko číslo 4, zmena. Katar chlapci, 6-8 rokov. Bokník, Vozár, Bujko, Hurban, Tóth, Kováč. Tatami 4, Katar chlapci, 6-8 roční. Zápasisko 4 je bez tatami. Poprosím všetkých pretekárov. Taktiež poprosím všetkých, ktorí nemajú čo robiť na ploche, haly, aby ju opustili. Poprosím všetkých, ktorí nemajú čo robiť na ploche, aby ju opustili.